Bratislavčania majú novú atrakciu. Je ňou hrajúca fontána, ktorá hlási čas. Vodná atrakcia bude príjemným spestrením horúcich letných dní. Pri prechádzke Hviezdoslavovým námestím vás iste milo prekvapí fontána, ktorá vám za pomoci orchestra oznámi čas. Hoci nie je tak veľká, ako majú v Dubaji, určite je príjemným spestrením centra mesta. Vlastne je to navrhnuté vo forme ciferníka hodín. A je tam viac menej vyznačená ako keby každá hodina, 12. hodina je otočená smerom na sever. To znamená, že keď je hodina, napríklad 8. hodina, zasvieti ciferník s 8 týmito gombičkami, tie svietia, odznie 8 gongov, doslova gongov, a vtedy začne hrať hudba z týchto reproduktorov 5 minút namiešaná touto slovenskou filharmóniou. Že je to taký náš staromestský vodný orloj a myslím, že to bude atrakcia nielen pre turistov, ale aj pre domácich. Teším sa, že aj staromešťania, bratislavčania sa prídu v najbližších dňoch a týždňoch pozrieť do centra mesta, ako táto fontána krásne spieva, ako hrá. Fontánu slávnostne spúšťali v spolupráci so Slovenskou filharmóniou. Hrali sme malú nočnú hudbu Wolfganga Amadea Mozarta, ktorá má byť takou nejakou znielkou tej hudobnej časti fontány. Každá taká myšlienka je fajn, ktorá ľudí nerozdeľuje a spája. Lebo dúfam, že nikto nepríde k tej fontáne sa pohádať. Fontánu sa podarilo dať do súčasnej podoby novým majiteľom priľahlého hotela. Ide tak o peknú ukážku toho, ako aj podnikatelia môžu pomáhať rozvíjať mesto. Takéto aktivity, ktoré sú ťažko aj ekonomicky vyčísliteľné, čo to prinesie, čo to neprinesie, prinesú práve tú takú pohodu a takú atraktivitu tomu centru, a preto potom prídete a niekde si dáte kávičku. A verím tomu, že každý si stade to odniesol, akože zážitok z toho. Takýmto spôsobom by to malo fungovať. Jednoducho, my tu všetci žijeme na jednom mieste, či to sú obyvatelia, či to sú podnikatelia, a našou úlohou je hľadať spoločné body a nejakú synergiu, aby úsilie tých všetkých smerovalo k spolupráci a nie k sporom. Fontána bude v prevádzke až do prvých jesenných mrazov. Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.